Boli sme zo párkrát spolu aj s vnukmi na dovolenke. No a oni tam objavili všetky tie atrakcie, ktoré a medzi nimi aj banán, na ktorý... Ten klasický banán loď? Nie, taký nafúkaný, gumený banán, na ktorý sa naskočí, chytia sa tam tí klienti a teraz tento banán ťahá čln. A vy ste boli na tom banáne? A ako to mohlo by byť vtedy podozrivé, keď nikto okrem mňa tam nesedel. Ja som... Ste sa nechali nahovoriť? No tak som myslel, že bude mať takzvanú výsostnú jazdu. Uh-huh. No, no ale oni nahovorili toho čln vedúceho, uh-huh, že aby so mnou tie najťažšie serpentíny porobil, pochutil. No a odviezol ma na šíre more ďaleko a tak ma vyzvrtal, že ma vyhodil v jednej zátačke asi do 15 metrov, do 20. A tak som letel a títo moji vnúci sa strašne smiali, lebo treba povedať, že ja som tak vyletel do vzduchu, že takého paraglajtistu som chytil za nohy. To bola najväčšia. Táto príhoda sa veľmi páči pánu režisérovi. No, ten má strašne rád. To by som chcel vedieť pána režiséra, jak vyletí do vzduchu. To my všetci. A viete, že aj my. No, my by sme s našim režisérom mohli začať tak, že by sme mu mohli dať hobla najprv, nie? Raz, dva a Batman! Jaj, Bože. Musíme napísať tomu Rozborilovi. No.